Kauza, na ktorú sa možno všetci ešte pamätáte, ale stala sa pred viacerými rokmi na Slovensku. Jedna žena zo žiarlivosti spánku mužovi odrezala tú vec. Pamätáte sa, a vyhodila tú vec z okna. A potom ten manžel začal veľmi krvácať, ona sa dostala do paniky, tak ho rýchlo zobrala do nemocnice a v nemocnici povedali, že nech teda tú vec dá, že sa to pokúsia prišiť. No ona teraz je, bože, v záhrade sa to povaluje, tak sa zase vrátila rýchlo domov a videla, ako už tú vec práve dožiera pes. Ja som myslel, že to v záhrade vyrástlo. Že to rastie v záhrade. Dožiera to pes. A má to úrodu. A teraz si myslím, že Eňa by toto považovala za týranie zvierat. No ja určite. Teda no keď to pes žral. Ako hovorí Maroško, kto nemá rád deti a zvieratá, nemôže byť zlý človek. Ale tak to je medzi zvieratmi, keď pes zožerie vtáka.